Bývalý český prezident Václav Klaus považuje Viktora Orbána za svojho jediného priateľa medzi súčasnými kľúčovými európskymi politikmi. Orbán je podľa Klausa jediný autentický politik dnešnej doby a jeho znovu zvolenie ho potešilo. Citujem. Je to človek, ktorého si veľmi vážim. Som rád, že nezvíťazila progresivistická ľavica tak, ako bohužiaľ u nás. Dnes žijeme kultúrnou revolúciou, zeleným šialenstvom, multikulturalizmom a to je téma dnešnej doby. A v tomto som s Orbánom na jednej strane barikády, uviedol Klaus. S niektorými Orbánovými názormi súhlasí aj Boris Kollár, napríklad s nezmyslami o LGBT, ktoré hlási Brusel. No, tu mám niekoľko drobných poznámok k tomuto, že poprvé to musí byť strašne smutný život toho Klausa, keď jediný priateľ je Orbán, keď si to tak predstavíte. Takže je mi ho svojím spôsobom aj súcitím trošku s ním. A okrem toho, možno to robí z vypočítavosti, lebo Orbán je vďačný človek a keď si to prečíta toto, pravdepodobne mu daruje plniace péro. Už nebude musieť kradnúť, Klaus. No. Stiažujem sa. Vyfúkol ti. Bola mi ukradnutá, by bola pointa, takže... Ale... Ale ja som ešte neskončil. Prepáň, ja ti ukradnem aj druhú. No, nie, ja ešte jednu poznámočku, ja už naozaj končím. Viete, že on tu sa píše, podľa Klausa jediný autentický politik je, a tak ďalej. No to máme šťastie, že jediný. Si predstav, že by bolo viac. Ale niekedy aj jeden je príliš veľa. Končím. Nech sa páči, Marian. Prepáň, no. No, ja mne nejde do hlavy, ako niekto môže brať Klausa vážne po 2011, keď bol v Čile na tej štátnej návšteve a počas priameho prenosu oficiálnej tlačovky ukradol pero, ale spôsobom, ktorý, si to pamätáte, Olga ako čilský prezident by rozprávala, že... Vaša excelencia, vážený pán prezident, sme všetci tu v Čile šťastní, že ste nás prišli navštíviť. Takúto vzácnu návštevu sme už dávno nemali také v reči. A Klaus si otvoril takto. Toto je prezident. Je odvtedy 11-12 rokov a ešte stále ho ľudia berú vážne. Prečo? No preto to. Čo je politika. Páči sa im to. On teda preto to pero ukradol, že on chce byť vždy v niečom extra. Preto je aj extra, že sa kamaráti s tým Orbán sa volá, aby mal, chcel mu to pero ukradnúť pre Orbána, aby Orbán mal čím písať tie proputinovské výlevy, ktoré... No len žiaľ Bohu. Orbán, keby dostal pero od Klausa, tak by povedal, a teraz už mám naozaj všetko.